Nádhera, pozrite sa na to auto. Nicolas Cage by slintal už v tejto chvíli a pomaly vytekal na podlahu. To sme nemuseli vypnúť. O to ide, o ten zvuk. Gašpo, gratulácie teda od prezidenta, od Kobru. Pusu. Ja poprosím v tejto chvíli najvzdialenejšieho účastníka s Fordom Mustang GT 500, pán Kalab, alebo Kalab, s číslom 35. Pán Kalab s číslom 35, nech sa páči, dojdite k nám ako najvzdialenejší účastník z celého odrazu. Koľko kilometrov musel tento mladý muž urobiť, aby k nám došiel?